Ivana Horná sa vzoprela osudu a napriek problémom v záverečnej fáze prípravy vybojovala medailu na majstrovstvách sveta. Naša reprezentantka v klasickom silovom trojboji si zo Švédska priniesla bronz. 31-ročná slovenská siláčka mala zdravotné patálie s trávením, čo vyústilo do neplánovaného poklesu jej hmotnosti. Na svetovom šampionáte sa preto rozhodla súťažiť v nižšej váhovej kategórii do 63 kg. Popravde súťažila som oproti poslednej medzinárodnej súťaže až o 2 váhové kategórie nižšie, lebo naposledy som súťažila na majstrovstvách Európy v tom podpornom vybavení v 7.6. Tráviace ťažkosti jej na sile určite nepridali, no Ivana zabojovala a výkonom 492,5 kg získala v trojboji bronz. V mŕtvom ťahu pritom zdvihla 220 kg a v tejto disciplíne skončila na 2. mieste. Je naozaj taký dríč a veľmi veľa na seba maká, až tak, že som v podstate musel dohovoriť, lebo to nepreháňala. V drepe pridala 172,5 a v tlaku na lavičke rovný metrák. Z hľadiska okolností v príprave to zrejme bolo jej maximum. S výkonom nie som ako vždy spokojná, pretože vždy čakám od seba čo najviac, no ale urobila som vyslovene, čo bolo v mojich silách a bolo to moje aktuálne maximum, pretože fakt chudla som veľa a odzrkadlilo sa to tam. Úspešná silácka obojživelníčka sa venuje aj vspieraniu a na medzinárodnej scéne pravidelne zbiera medaily. A to aj napriek tomu, že trénuje v amatérskych podmienkach individuálne doma v garáži pod dohľadom svojho otca. Výnimočné auto je naozaj, lebo naozaj nemáme na Slovensku asi športovca, ktorý by robil 2 také kategórie na vysokej úrovni, že by bol reprezentant aj tam, aj tam.